Ahojte ľudia, ja vás vítam u nového videa a dneska si zahráme Five Nights at Freddy's The Beggings. No, ak sa čudočíte, prečo mám už druhú noc, tak to je z toho, že ja som to už skúšal, že ako sa to hrá, teraz som to zistil. Je to od, že I heard, no skoro, že to je, že kto robil ako keby Fongaja. Takže hra je od Angelo John 100 a ďalej charaktery sa od Scotta Cawthona, takže chápeme. Takže ideme dať novú hru, new game. Hell Wanted, Freddy Fazbear Pizza, local family restaurant, looking... nič som nestihol. Vy to samozrejme môžete stopnúť video a celé si to prečítať, ja som to nestihol. Ale podľa mňa to je to isté. Takže, klasické firmné čítanie, nič sa nemení. Klasika. Po slovensky a zdravo. OK. Ale doslova sa to laguje na to, že som to hral. Tako hrám to už teraz ako keby po druhýkrát. Ako teraz pre vás pre video. OK. Super, 98% začíname. Super. Tu sa tí Unwithered animatronics from Freddy Fazbear Pizzeria. OK. Som dobrý, ako sa to volá. Employees, Golden Freddy. What? Počujte to. Spring Loki. Wow. A normálne Endo. Keď je to Springtrap a Endoskeleton Foxy, no, ale ja som si pozeral minulé celú mapu, som seba takto učil, že ako sa robí. Čakať. Tak, no, tak to sa dá ísť dole. Svietiť sa nedá a toto je light, door. A to isté aj tu. OK, to je, už vieme. 87%, to je super. OK. Let's eat, let's rock. Bentka. Dobre. A toto... Fúha, to je so dobrý animatronici toto. Spring Bonnie, ten ako... Vyzerá, tento model asi není ten pravý model, pretože Spring Bonnie má dosť modelov. Dosť veľa. A Fredbear, ten má ako dosť taktiež, ale nemá ruky ako normálny Golden Freddy, ako Fredbear, lebo má ruky ako Spring Bonnie, len prefarbené a takéto. OK, to je kozla sa prvý pohne. To som nechcel. Dobre. Aha, klasika. To je v podstate, ak dobre viem históriu FNAFka, že začiatok, najprv bola Fredbear's Family Diner, to je títo dvaja roboti, Fredbear a Spring Bonnie a samozrejme Bite of 87, bla bla bla. No, a táto mapa je, toto všetko celé, je ako keby FNAF 1. FNAF 1 mapa, len prerobená. Tieto dve miestnosti, to nie sa, a sa tu dve chodby. A toto je kancelária. Táto stredná tu není. Toto sa to nemení, samozrejme. Pódium sa nemenilo. Toto sa to ako... Nemenila sa... Steny sa nemenilo, len interiér je zmenený. Toto je kuchyňa. A toto sú záchody, ktorých sa nedá dostať. A samozrejme sa niečo... Čika sa hýbe. Ahoj, moja milá. Kde je sekera? Poďme, musím ju zabiť. A prečo sa mi laguje svet, keď sa hýbem? Vidíte vlny? Pozerajte sa na toto železo a ja sa budem hýbať. What the hell? To je jedno. Čika sa hýbe. Hýb sa. Dobre, Čika je tu. Foxy tu. A to je tu pekné. No. Tu je ako vypadlo. Ale nechápem. Všetci nemajú oči. Aha. Wow. Dobre, aj Bonnie vypadol. To mi neviem. Veľký. Všetci nemajú oči, som chcel povedať. No, ty sa nerátaš, masky. Iba ona má dve veľké. A ty sa nerátaš. Ty sa ako... Hej. Wow. Sa tako veľmi hýbete už. Číka. Vieš, čo sa s tebou robí na Vianoce? Nevieš. No, dobre, tak to je mám vraveť. Ale oni sa nejakú poslednou dobou teraz
prvá noc, taký aktívny a také aktívne, dobrá, sa prestane používať kamery, pretože ono to veľa bere energie a to ja presne nechcem. Nie, nejdeš tam, zabudni. Ty nejdeš sem a ty nechod do ventilácie. Tak. AM 39 baterky, super. To skorej zomrem. Ale toto nie taktiež spraví Unlimited Bonnie toto model, pretože ono je to taktiež, ono je to z FNAFka veľa modelov animatronikov. Napríklad táto Chica, ako ono existuje taktiež veľa modelov, lebo Unlimited Chica, jej prvý model bol inakší, super už je vo ventilácii. Za chvíľku pôjde tady auto. Ona mala prvý model taký ten divný, neviem kto to robil, ale keď, ona je už tu. Keď sa robilo že robíš animácie z FNAFka, tak jej prvý model Unlimited bol škaredý, dobre povedané. Pardon, ale obdĺžníkové hlavy nepotrebujem mať do animácie, ale tak bol to jeho prvý výtvor, takže sa hádať nemusíme. Čau. Som prišiel skontrolovať, či sa pečie. Pečie sa? Dobre. Peč sa ďalej. Aj ty ideš, zajačik, no. Budeme ťa jesť. Foxy, dobre. Ono som videl na YouTube. What the hell? Čika, prosím ťa, už môžeš ísť? Vieš čo, ja ťa radšej ešte zabijem. Pozriem rýchlo, dobre. Mohla by si už Čika ísť, prosím ťa, pretože ja už mám dnes baterky. A ešte, už teraz je peniejem. Super. Bonnie, prosím, nechoď, urobíš mi radosť, budem teba najradšej. No inak ten, čo som zabral, o čom vravím. Že už tu není. Čože? Už odišla. Jo. A teraz on príde. To je výmena. Dobre. Inak som chcel, už som zabral, čo som chcel povedať, pretože zase pozerám na percentá. Super, ani vysloviť to neviem. Čo keď je teraz Čika v mojej kancelárii? Aha, nie, tak jedí. Nože, oni mali tie staršie modely a toto nie sa taktiež novšie, lebo novší model... Nie, tu sa neskrývaj. Novšie modely, tie boli využité už asi naposledy, neviem kedy, nepozerám teraz nové animácie, ale naposledy už to bolo v roku 2019. Zabudni. Wow. Super. Vypla sa elektrika, aj rovno sa zvodilo, super, aha. Roboti ma nedostali. No. Takže druhá noc. Tá už bude o niečo ťažšia. A ak som dobre pochopil, tak na Freddyho sa treba pozerať. On pôjde neviem, či nepôjde cez stred a potom bude tu v kancelárii, tak mu sa skrývame takto dole. Taktiež Bonnie, Čika, ventilácia, neplatí toto, skrytie sa. Na Foxyho sa treba pozerať, aby nevyšiel z Pirate'kov, akorát keď vyjde, pôjde tak cez chodbu a jumpscarne nás, ako sú na dvojky. Golden Freddy, na to sa treba pozerať, on pôjde cez ventiláciu a jemu sa treba aj skryť. A to isté je Spring Bonnie, len Spring Bonnie by mal byť ešte aktivnejší než Fredbear, lebo Fredbear pôjde ako prvý, Spring Bonnie bude ešte vypnutý. Alebo ak bude hra taká, že vzácnejšia, tak možno skorej pôjde Spring Bonnie než Fredbear. A potom by sme mali od Fredbeara dostať secret, že sa bude pozerať do kamery. Neviem, či je na to pravdy, ale vraj, že hej, tak dobre. Takže no, ak chcete vedieť, že prečo vzniklo toto video, tak práve preto, pretože ja som chcel vytvoriť z Return to Bloody Nights, lenže tá hra je dostupná, len je už ako tá atmosféra, tá je strašidelná, len ono sa to veľmi seká
A je tam problém, takže preto z toho už asi videa veľa nebudú vychádzať. Uvidíme, ako aj počítač toho zhodne. Takže, čakajte. No. A inak, prečo nevychádzajú videa tak často? Dobre, škola, chápeme. Ale škola, tá je ako učivo známky, áno. Ale to není ono. Ja mám v škole kamarátku, skôr než spolužiačku, kamarátku, ktorá sa mu veľmi, ale že veľmi páči, ale ona o tom vie, ale ona mňa nechce. Viete, to je také, že ja ju chcem a ona mňa nie. Takže my sme boli spolu raz, ale to boli 2 týždne a potom už nie. Potom už koniec. Proste práve, že nie, neviem s tebou, tak chápete. No, ako som sa zarečnil, už som stratený. What? Foxy už vychádza. To je jeho noha, aha. Pardon. A teda v tej škole, to je také, že psychiatria. Hodina je ako polovica hodiny, polovicu hodiny robíme kraviny. Potom sa normálne učíme. Ty nespievaj, prosím ťa. No a 2 je 58%, super, my sme skončili. Super. Tak. Pôjde už niekto? Foxy, ty proste nevchádzaj, lebo na teba nebudem mať nikdy čas. Tak to sa hýbe. Bonnie sa hýbe a pozerá sa na Chiku. Super. Ste sa spoznali, nie? Že čau, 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 čau. Oh, shit. Chika už odišla. Sa rozišli. Bonnie je smutný. Chika sa s ním nechce baviť. Chika povedala Bonniemu. Ja sa s tebou už nechcem baviť, radšej idem do kamery 6. No, what to? Super, takže secret. Ej! Zales ti vravím. Fúha. Ejha, Spring Bonnie sa hýbe. Freddy, ty drží sa ťa tam za zuby jazyk za zubami. Tak správne, Norko, nauč sa rozprávať. Ty sa už ako veľmi chystáš. Kam sa ty chystáš? Poďme, no veď za to. OK, Chika. Dobre. Klasika, chápeme. Bonnie by mohol ísť taktiež už. A na Spring Bonnieho toho by sme sa mali skryť, ale ono je na ňo taký, že ak to spravíš rýchlo, tak si v prdeli. No a proste to, ja neviem, takže ja som ten taký, že to nestihnem rovno. Rýchlo. Ale Foxy, ty drž hubu a ty zostaň tam. Foxy! Zales. Dobre, čisto. Spring Bonnie, drží hubu. To som rád. Ona ešte nie. No a teda ešte o tej škole, tak proste to je také, že ty už sa nepribližuj a ty čo chceš, klopeš. Vár sa ďalej. Dávame na 20 stupňov Celzia, takéto blablabla. A kto furt lezie do ventky? Bonnie odišiel, Chika čaká. Spring Bonnie sa hýbe. Oh shit. Foxy? Foxy v poriadku. To sa hýbe. Chika nie. Kto to bol? Fredbear sa pozerá do kamery. Spring Bonnie ide do ventilácie. Oh shoot, musíme to aj tu zatvoriť už. Spring Bonnie si ide už pre mňa. Chika odišla. Asi. Neodišla. A Bonnie taktiež je. Spring Bonnie za chvíľku príde. Super. Ani vliezť nemôžem, super. Dobre, takže... čo sa bude deť? Kto vás skôr zabije? Freddy? Čau. Čau. Už som pripravený, poď. Zoberiem ten ventilátor a hodím ho do teba. Ale zase by si ma skôr aj zabil, takže
Shit. Freddy, ja som dobrý, hej? Freddy, dám si dole sluchátka, jo? Alebo viete čo, ja nie som strachopút a nahám si to, hej? Lebo ja som frajer, ja volajú v škole frajer, nie? Pripravený na jumpscare? Nie. Super, jumpscare z jednotky je prerobený, neprežili sme druhú noc, super, my sme v taký frajeri. What the fuck? To je veľmi pekné, no. Vole, frajer. Poďme to ešte raz skúsiť. Pretože ja sa nevzdávam. Ukážem Freddymu, kto som. Frajer. Sa nevzdám len tak. Budem bojovať, až kým nevyhrám. Dokola 235 000 krát, koľko budem len vládať. Dobre, takže stoj. Teba preklikám, ste čo ku mne. Ty drž hubu, ty sa ani nehyb, drž hubu. Ty sa nepozeraj na mňa. Ticho. Hlavne dobre, môže sa to vôbec po mne neustále to pozerať a Freddy do kamery taktiež. Asi. Už druhé noci zomleť, to je akože náhoda, dobre povedané. Má gitaru, ale neviem, kedy je táto ako je počet, kedy je táto hra vyrobená, ako v roku s tým. Pretože tá grafika vyzerá ako na rok 2016, tak nejak, ako keď vyšlo Five Nights at Freddy's 4, ale to bolo už 2015, takže 16 nie, 2015 táto hra vyzerá. Proste tá grafika, všetko presne. Presne všetko odkladá pravda. Stoličky, stôl má asi vlastný. Čika, to je ich vlastný, ako čika. Tu má možno od Scotta Capna, pretože šviterečíka, možno ju prerobili na šviterečíku a taktiež aj ostatných. Oni mu vytvorili tvár Freddyho, tak ho zopravili, nahali mu, to je vidno, že on ešte špinavý. Tu je ešte vidno, že ich veľmi neopravovali, lebo iba ich upravili, túto ruku bude mať buď od Vitered Freddyho, alebo od... Ako sa ti mal od Vitered Freddyho, pretože ako ja dobre poznám jeho hru, tak by sa dobre vedie zahrať s týmito vecmi. Tačíku upravili tak, že dali pečka, dole skrátili jej ústa, následne spravili ruky od Freddyho, zobrali, nafarbili na žlto a špinu nahali tak, pretože Freddy má čisté ruky a ako nemá dosť čisté, ale má ich ako keby aj má také isté, takže toto je čisté robená aj z Freddyho. No, pozrieme sa na Bonnieho. Bonnie nemá tvár a túto roku a samozrejme dotrhá to nemá a raketuje potrhaný, útočí kábel, sú útočí káble, jedno ucho má vždy skopere. To spravili správne. Tvár museli urobiť, pretože tvár na toto asi není, možno si urobili vlastnú, lebo zase taká nie odkúpili a fúziu
zabili